Ahoj, volám sa Majo. Toto je moje prvé video z prípravy na Košický maratón, kde bude môjim cieľom ho zabehnúť pod 2 hodiny 45 minút. Každopádne tento cieľový čas budem postupom prípravy prehodnocovať, či už budem mať na niečo rýchlejšie, ale možno na niečo pomalšie. Každý týždeň budem zdieľať, ako trénujem, čo mi funguje, naopak aj čo mi nefunguje a aký progres robím. Možno týmito videami niekoho inšpirujem, ale možno iba o pár rokov budem rád, že som si to celé takto zaznamenal. Takže ak ťa zaujíma cesta za mojím maratónskym osobákom, vítaj a potom so mnou celé sledovať týždeň po týždni. Dnes máme intervaly 3x3 km v polmaratónskom tempe, ktoré bude niečo okolo 3,45, možno až po 3,40. Uvidíme, ako to pôjde. Som veľmi zvedavý, lebo som takéto intervaly nebehal asi tak 2 mesiace. Naposledy, tuším, 21. mája. Potom som mal natiahnutý hamstring, nejakú pauzu a potom som začal vlastne base block, kde som intervaly behával. Iba, že som podľa nejakého časového úseku sa snažil držať čo najvyššiu kadenciu. A tam musím povedať, že pri tempách 3,50 som sa necítil úplne najlepšie, takže tu okolo tých 3,40, 3,45 bude veľmi zaujímavé. Tak, toto bolo veľmi zlé. Prvý interval som ešte držal tých 3,45. Druhý, to bolo fakt 12 minút do čistého protivetra. To sa nedalo. To som mal niečo pod 4 minúty. A teraz ten posledný, to bol tiež taký bojov pre 3,55. A išiel som neskoro behať. Strašne som bol prehriatý. Celý beh. Akože pocitovo, effortovo. To bolo fajn. Možno keď si kúknem potom v appke vaty, kadenciu, effort pace, to vyhodnotím inak, že to bolo v pohode, ale keď som zameriať, že ak tie intervaly išli podľa paceu, slaboda. No. Tak toto bol veľký reality check, takto na začiatok prípravy. Nevadí, aspoň ukážeme aj tú horšiu stránku tohto. Čakal som 3x3 kiláky, že to bude také kontrolované v polmaratónskom tempe. Začalo to zle, už tým, že som chcel vybiehať o 7 ráno kvôli teplotám. Trošku som zaspal, takže som začínal o 8:30. Čiže už celkom pocitovo aj pieklo. No. A prvý interval som začal v podstate tak, ako som chcel, 3,45. Išiel som ešte s vetrom, čiže už som tam cítil, že to nie je úplne pocitovo tam, kde by to malo byť. Bolo to medzi
bližšie tak takému desiatkovému effortu. Ďalšiu trojku som šiel vlastne naspäť, čo bolo v podstate 12 minút proti vetru, proti silnému vetru. Takže tam už mi ten pace klesal tak na 4.00 a už som vlastne ani tak nepozeral na ten pace, ako pocitovo len na effort. A tretia trojka to už bolo len o prežití. Tam som mal tuším pace nejakých 3.55, ale už to bolo čisto na pocit. Ale nevadí, takto prípravu dozadu, keď som trénoval vlastne na polmaratón, tak som v nejakom druhom týždni šiel tuším 7 alebo 8 krát 1 kilák a tiež tam som šiel desiatkové tempo a ledva som to dobiehal každý kilák fakt zle a 3 týždne na to som vlastne ešte v rýchlejšom tempe odbehol celú desinu, čiže nevadí, ideme ďalej a určite to bude v pohode. Celkom som si naložil aj podmienkami hneď na prvý takýto tréning. Kto pozná tú Petržalskú hrádzu, tak tá vrchná časť je taká pekná čistá rovina. Ja som si chcel tie podmienky spraviť trošku ťažšie, tak som šiel na tú spodnú. Aj keď to pôsobí, že je to vlastne to isté, tak z minulých tréningov, keď som si čítal dáta z 8 zoru, čo mám na teniske, tak je vlastne vidieť, že tá spodná časť nie je úplná rovina. Je tam zmena toho prevýšenia, aj keď úplne malá, ale keď si človek spätne pozrie, či už tie váty alebo pace, tak je to vidno, že nevie tam človek bežať tak pekne konzistentne. Je to super na nejakú simuláciu preteku, ale hneď takto na prvý týždeň by bolo možno rozumnejšie to bežať hore. Ja som síce taký perfekcionista, že vždy tieto intervalové tréningy chcem mať na topku odpejsované podľa plánu, ale tá maratónska príprava je proste ťažká, nie vždy to ide tak, ako by človek chcel. Treba počúvať telo, keď tak sa riadiť podľa pocitu. Vždy v tej príprave prídu nejaké tréningy, či už nejaké dlhšie long runy, alebo intervaly tohto typu, kedy proste treba na to zabudnúť, prekusnúť to a sústrediť sa už na ďalší tréning. Mám po dlhom behu 22 km. Nebolo to ani easy beh, ani tempo beh, bolo to také niečo medzi. Z tých 22, tak 18 km v tempe, cca 4,45. Začiatok týždňa bol taký horší kvôli tým intervalom, ale pri konci týždňa to už bolo fajn. Takže prvý týždeň s objemom 88 km a ďalší týždeň už bude zaujímavejší. Tak to by bolo z prvého týždňa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Budem rád za nejakú spätnú väzbu, za všetky pripomienky, čo by sa vám páčilo zlepšiť alebo čo by ste v ďalšom videu chceli vidieť. A vidíme sa pri druhom videu z druhého týždňa.